Čaute kamoši, vítajte opäť u mňa na mašine. No a dneska sedím na čínskom skútri značky Vouch. Povedal by som takej prémiovejšej čínskej značky a je to Vouch SR1 125 ADV. A ešte skôr ako sa pustíme do nejakého drsnejšieho adventure jazdenia, tak si pozrite ako vlastne vyzerá. Poďme kamoši z mašiny dole. Ako som povedal, je to Vouch SR1 125 ADV, čiže adventure verzia tej pôvodnej GT, ktorú som testoval na jar, ktorá sa mi páčila, ktorá ma prekvapila veľmi svojimi jazdnými vlastnosťami. A musím povedať, že sa mi veľmi páči teda aj táto ADV-čková verzia toho skútra. Je mohutnejšia, robustnejšia, je to vidieť, že to je taký ten bojovník, ktorý chce skúmať. A ten skúter je trošku ináč strihnutý, je taký ostrejšie ladený a celkovo z neho taký rešpekt vyžaruje. Ja musím povedať, že mne sa ten dizajn páči, mne sa páčila teda už pôvodná SR1, to GT, ale toto je ešte krajšie a naozaj je to také športovejšie. Čo treba povedať je to, že zmenilo sa pár vecí, ale čo sa nezmenilo je motor, ktorý tu je. Je tu stále 124,9 kubického centimetra. Máte tu 8,5 kW, čiže nejakých 12 koníkov, 11,6 tuším úplne presne, 11 Nm maximálny točák. Sú to parametre, ktoré vám úplne stačia do mesta, tam je to totálne bez problémov. Nebudete nikomu zavadzať, autá vás nebudú predbiehať, na križovatke budete prvý, úplne automatika. Mimo mesta takisto určite nebudete zavadzať, je to 125. Akurát tá dynamika už nie je taká, ono to zhruba pri tej 90-ke už maximálka je 97 km za hodinu. Tam už je to cítiť, že predbiehanie si treba troška vyrátať a naozaj, že byť s tým skútrom troška prepojený a vedieť, čo si môžete dovoliť a potom je to bez problémov. Ale chcel som to povedať, že je to skútrik do mesta. Čo sa týka podvozku, ten sa pomenil asi najviacej. Vpredu klasická teleskopka 121 mm zdvih, a vzadu je plynovo-kvapelinové prúženie, tam je 103, čiže celkovo sa to podvihlo. No a brzdy vpredu 240 mm kotúč, vzadu 220 mm kotúč, dvojpiestik vpredu, jednopiestik vzadu. Celkovo to brzdenie takisto sa trošku zmenilo. Ten skúter celkovo je nastavený viacej do tvrda. Ak to máte radi, tak je to fajn. V zákrutách vám dáva oveľa viacej, teda v zákrutách komunikuje lepšie podľa mňa, ako ten pôvodný. Nehojdá to s vami, viete sa o to zaprieť. Ale brzdy napríklad si myslím, že boli lepšie troška na tej GT-čke. Tuto to chce viacej sily, určite viacej, aby ten skúter zastavil, aj keď nie je ťažký. Tam je tuším nejakých 136 kg, alebo tak nejako. Treba si na to zvyknúť, treba s tým rátať, že to nie je zastavené hneď, aj keď ABS-ko tu je, samozrejme aj vpredu, aj vzadu. Povedal by som, že zbytočne azijsky poplašené, čiže vás to niekedy sem tam vyľaká, keď to úplne nečakáte, ale myslím si, že si na to rýchlo zvyknete a nebude s tým problém. Čo sa mi páči, odkladacie priestory, jednak pod sedadlom, tu sa mi zmestí kopec vecí, mám tu vodu, mám tu nepremok, mám tu šiltovku, tu mám bundu a pod tým ešte komplet tašku s natáčacími potrebami, čiže za mňa úplne fajn a super praktické. Tu mám teraz rukavice, pod nimi mám doklady a viem tam zmestiť ešte aj telefón, čiže za mňa úplne fajn. Akurát je to nezamykateľné, čiže by som tam veľa vecí nenechával. No a ešte je tu táto sranda, na ktorú sa dá zavesiť niečo, čo má do 3 kg a vám to udrží, ale toho priestoru tu veľa nie je, takže je to také, no. Ale je to tam. Nechcem už kecať túto zbytočne, lebo poďme sa voziť a tam poviem viacej. Takže tak, ako som hovoril v tom takom nejakom predstavení, je to skúter do mesta, má 8,5 kW, tam toho mimo mesta nejakú veľkú parádu nezmôžete, ale napriek tomu si myslím, že
Toto ADVčko sadne ľuďom, ktorí radi jazdia športovejšie, aj keď pri skútroch samozrejme sa nejako extrémne športovo jazdiť nedá, ale tí, ktorí majú radšej takú športovejšiu, tvrdšiu jazdu, majú radi, keď sa do toho stroja môžu zaprieť a ten stroj ich podrží, tak toto ADVčko je stroj úplne presne na to. No a asi sa začneme venovať najprv tomu motoru, lebo tie parametre mnoho ľudí hejtuje. Za mňa 8,5 kW je troška menej, ako by mohlo byť, aj keď ono to až tak na tej dynamike jazdy nejako nepociťujete. Hlavne v tom meste, alebo tuto takto ako som ja teraz bol na tej dedine, tam to jednoducho cítiť nie je. Ten skúter je pružný, vystrelí všetky tie výhody, ktoré skúter v meste má, respektíve ktoré 125 má, tak a toto ADVčko, tento Vouge ich poskytuje. Mimo mesta, ako som už hovoril aj v tom predstavení, je to už trošička také, že jednoducho musíte troška strategicky rozmýšľať, ak chcete predbehnúť auto, ak chcete sa niekam dostať. Jednoducho maximálka papierovou 97 a ja som reálne išiel okolo tej 97-98. Chcem povedať ale, že skúter je úplne nový, bolo najazdené asi 30 km, keď som ho dostal, takže nechcel som ho a ani ho nechcem nejako extrémne trápiť. Čiže ja si myslím, že podobne ako na tom GTčku sa na nejakých 103 km v hodine dá dostať. Poďme si dať strihnúť takýto mostík. Aj tu napríklad cítim, že je to pruženie tvrdšie, ale nie je to nič hrozné, žiadno ma to ani na hlase si myslím, že mi to nebolo nejako brutálne poznať, samozrejme, že trochu áno, ale nebolo to nič nepríjemné, dalo sa to bez problémov zvládnuť. K tomu motoru naozaj dynamiku má fajn, rozsah toho výkonu taký klasický. Treba to brať tak, že tieto azijské skútre, ten azijský trh je trošku iný ako tuto náš európsky. Oni nejazdia až tak brutálne rýchlo, nemajú veľmi kde, ale potrebujú tú agilitu a tu naozaj, aj čo sa týka nejakej obratnosti, ten skúter napriek tomu, že má tie ADV sklony, je to cítiť. Myslím si, že veľmi napriek tej robustnosti si užijete tú jazdu a viete sa preštrikovať, kde len chcete. Ono v tom meste, ja si myslím, že práve tieto skútre sú úplne ideálne. Jednak naozaj obcháte sa kde chcete a máte troška toho rešpektu, lebo nie je to takéto krpaté nič, ktoré každý prehliadne. Ono to ADVčko sa možno nezdá, ono je malé, reálne je, ale už má tie tvári také agresívnejšie a jediné, čo mu možno troška chýba, je taký ten zvuk, lebo to je jedna z vecí, ktoré ja som veľmi prekvapený, aké je toto ADVčko tiché. Akože naozaj, že neviem ani, či vôbec počujete ten motor, alebo za mňa zvyknutého z väčších motoriek, alebo aj z mojej Vespy, ale ja tam mám samozrejme Remus, čo je troška o inom. Na ten hukot, tak musím povedať, že úplne tichučké. Ahoj. A až niekedy človek rozmýšľa, že čo to má pod zadkom, že či mu tam niečo vrčí. Chcem teda povedať, že naozaj malý skúter má výhody v tom, že v meste úplne dokonale zapadnete kamkoľvek. Ja som nedávno dával u mňa na Facebooku fotku, to hodíte do barzakého prístrežku na bicykle a nikto si ani len nevšimne, že vlastne tam, že by ste zavadzali alebo niečo také. Nič také sa nedeje. Teraz možno vidieť to, že som na rovine, v podstate tá cesta je rovná, som naložený, ja som teda tiež dosť ťažký, mám 95 kg, takže idem tých 91, idem mierne do kopca, nie je to tu, že by to bola úplná rovinka, tá je trošku za mnou vzadu, ale drží si tých 91 tachometrových. Veľmi dobre je zvládnutá ergonómia sedenia, aj ten štít, vlastne ten vietor,
odvádza pekne nad vás. Mám teraz ruku v podstate pred očami a dostávam do nej minimum vetra, čiže to je zvládnuté fajn, to sa mi páči. No a samozrejme zabudol som povedať, že ten štít je výškovo nastaviteľný, čiže keď som takto, dajme tomu, že na dedine, v meste, môžem si ho dať nižšie a keď sa rozbehnem potom, tak si ho dám vyššie. Ten rozsah nie je veľký, ale verte mi, cítiť to je. Ja to cítim podľa toho, ako mi teraz fúka do prilby a ako musím pracovať s hlasom, či musím viac kričať alebo menej. Ja túto featureku úplne milujem, chválim to všade a podľa mňa by to malo byť vo všetkých možných skútroch a nielen v tých najväčších, ale aj v takýchto 125-kách. Je to fakt úplne super a keď si povieme, že cena tohto skútra je 3290 eur momentálne, tak ja si myslím, že prečo značky, ktoré predávajú skútre za oveľa vyššie ceny, to tam nemajú, hej. Myslím si, že je to fajn vec a každý ju využije. Celkovo sa mi sedí pohodlne, je to také vyššie sedenie a myslím si, že aj keby niekto na tom chcel jazdiť, že dlhšie trasy alebo musí na tom sedieť dlhšie, tak z toho nebude nejaký veľmi unavený, lebo ten posed je príjemný, mám nohy vo fajn polohe, kolena nie sú žiadno zalomené, sedím v podstate ako na veľmi príjemnej stoličke, ruky možno trošička vyššie a trošku vpredu, keby boli tie riadidlá, ale naozaj o milimetriky a nejako mi to nerobí problémy pri kratšej ani dlhšej jazde. Akurát teda, a to sú chronické problémy, ale nielen Vougeov, ale tých skútrov celkovo, spätné zrkadlá, neustále sa to povoľuje a ja jednoducho nevidím si dozadu úplne dobre, zakrývam si to rukami, takže musím sa všelijako potom hýbať. No a keď som hovoril teda o tej ergonomii, hovoril som o tom, že sa príjemne sedí, ešte je tu taká vec, že máte aj vpredu našľapy, čiže ahoj, čiže viete si pomeniť polohu nôh, aj to dosť prospieva, ono sa to možno nezdá, ale keď máte len pol hodinku nohy v jednej polohe, tak to potom cítite nie len dole na členkoch, ale cítite to aj na kolenách. Ak to jazdí dlhšie trasy, ak to jazdí na skútroch, tak to myslím si, že pozná a je veľmi fajn, že tu tá možnosť je. Aj keď musím povedať, že ak si dobre pamätám z SR jednotky GT, tak tu bolo viacej miesta na tie nohy. Ani tu ho nie je úplne málo, ale už je to také, že až tak veľmi sa pohybovať nemôže. Prejdeme sa aj v meste, tam je revír tohto skútra, ale chcel som ho zobrať aj troška mimo mesto, chcel som sa vyvetrať aj ja a celkom si to užívam, ako naozaj, že po tých motorkách a všetkom, tak je fajn sa previesť na takomto niečom, možno nie až tak výkonom a troška si uvedomiť, že niekedy tá jazda je o niečom úplne inom ako o tom, že byť najrýchlejší. No a hovoril som teda aj o tom podvozku, aj o tom teda, že je nastavený do tvrda. V meste to je cítiť najmä na kanálo, na tom úžasnom predvolebnom asfalte, čiže každé bol by poznať, je to iná vrstva. Tu je to cítiť taktiež na tých priečných nerovnostiach, ale čo je veľmi fajn, nestáva sa, že by predok a zadok spolu nespolupracovali. Naopak komunikujú spolu veľmi dobre a s tým som ja spokojný, to mám veľmi rád, lebo keď som bol na Vouge zoznamke, videl som nováčikov, ktorí na skutky chceli začať jazdiť, či už boli mladí jazdci, alebo to boli jazdci, ktorí už jednoducho sa chceli, nie že zbaviť motoriek, ale chceli jednoducho jazdiť po meste na niečom pohodlnejšom a pre tých začiatočníkov je to také, že dokáže vás rozhodiť priečná nerovnosť, keď prejdete a zadok s predkom vám dávajú úplne inú odozvu. Takže za to som rád, že Vouge SR1 ADVčko to tak nemá, ani GTčko to tak nemalo. Akorát, že na GTčku to bolo také uhojdanejšie, tuto naopak je to športovec, je to trošku tvrdšie. Ale berte to v medziach toho, že je to skúter 125. Hej. Sme teraz troška v tieni a to môžem využiť na to, aby sme sa pobavili o kokpite a o displeji. Za mňa kokpit veľmi podarený, aj keď úplne na rovinu mohol by byť troška vyššie.
lebo musím skloniť hlavu vždy, keď sa chcem pozrieť na rýchlosť, čo nie je úplne fajn, ale nič hrozné to nie je, zvyknutý som na to aj z iných skútrov. Celkovo teda kokpit za mňa vydarený, všetky prvky sú veľmi blízko heftov, takže to máte na ovládanie jednoduché, viete si poprepínať na displeji kopec údajov, trip, viete si tu prepnúť spotrebu atď, klasicky smerovky a takisto aj svetla a tď. Čo tu je vypínateľná trakcia, čiže trakčnú kontrolu si môžete vypnúť. Je to ako na veľkých adventure motorkách, takže keď chcete ísť do terénu, tak sa prejdeme a tak si vypnete trakčnú a môžete sa tváriť, že ste drsní. No ale keď sa dostanem naspäť k tomu displeju, tak pri slnku, ktoré mi teraz svieti od chrbta sem dopredu, je menej čitateľný, ako by som chcel. Mohlo by to byť trošku lepšie, ale v podstate rýchlosť vidím, otáčky vidím, to je základ. Tie ostatné parametre už sú menším písmom, aj keď veľkosť toho displeja opäť na takýto skúter je nadpriemerná, myslím si, že 7 palcov a 7 veľmi dobre využitých palcov, lebo tých údajov tu dostávate dostatok a kedykoľvek si ich môžete poprepínať. Je veľmi fajn, že z riadidiel a nemusíte to robiť tlačidlami pod displejom, ako to bolo napríklad ešte aj na SR1 na tom GTčku. Čiže za mňa ten displej podarený a opäť hovorím, že keď skúter za 3300 eur sem dokáže dať 7-palcový displej plne farebný a ovládateľný z riadenia, tak by to mohli dokázať aj iné značky. Celkovo, čo sa týka kokpitu, ja už som to spomínal, ja mám veľmi rád takéto motorkové odkryté riadenie, toto mne sa páči, jednoducho je to ten pocit taký úplne iný, ako keď je to celé oplastované, ako bolo na tom pôvodnom GTčku. Naozaj, aj keď na tom skútri sedíte, tak máte taký robustnejší pocit. Môžeme vyraziť z križovatky a môžete vidieť, že úplne bez problémov ten skúter zvláda. To, že som prvý, ďaleko vpredu, čiže napriek tomu, že ten výkon toho motora je 8,5 kW, tak v meste, kde kam tento skúter patrí, stále budete králi. A ja sa teraz trošku uhnem, lebo úplne do detailov sa mi kráľovať nechce, ale tuto potom zabočíme do mesta a trochu sa povozíme aj mesto. Možno teraz počujete, ale smerové svetlo kliká, takže viete, že ho máte zapnuté a môžete si podľa toho potom vypínať smerovky, lebo mne sa tiež často stáva, že nechám zapnutú smerovku a potom mi ľudia hovoria na križovatkách, že kamo ide ti smerovka. No, toto je jedna z tých nepríjemnejších križovatiek v Žiline, ale už sa tuto tam dopcháme. Tak, a keďže mi to tu pekne kliká, tak viem, že to musím vypnúť. A ideme teraz po rozbitejšej ceste a napriek tomu stále je to veľmi príjemné jazdenie a takéto cesty, v podstate toto je priemerná cesta úplne na Slovensku. Niekoľko vrstiev asfaltu vyjazdená a ten skúter je úplne v pohodičke. Sem odbočíme. Opäť zmestili sme sa kdekoľvek, aj keď teda tam bola medzera dostatočne veľká. No a prichádzame teda už do mesta priamo, skoro do centra, už tam tu vytrasie, ale okamžite sa tu cítim na tom skútri veľmi dobre, pohodlne. Ten skúter sem jednoducho patrí. Okamžite sa cítim voľnejší ako na tých cestách mimomestských.
A jednoducho tu viem, že tu ma nemá čo zastaviť okrem tej stopky, na ktorej som teraz stál. Tak musím povedať, že tuto naozaj sa budete cítiť na tomto skútri veľmi dobre. Je malý, sprátny, obratný, veľmi, veľmi obratný a jednoducho sem patrí. To okamžite ako keby ožil. Pri takomto jazdení mestskom a málo mimomestskom, ako som ja teraz bol, tak spotrebu mám 2,8 litra. Myslím, že papierovo výrobca udáva, že 2,7. Ja si myslím, že ten skúter je, teda nie, že si myslím, ten skúter je úplne nový, nezajazdený, takže si myslím, že to ešte klesne. Čiže naozaj tých 2,7 sa pri normálnom pohodovom jazdení bez problémov dá dodržať a udržať. A ak vás na skútri tá spotreba zaujíma, tak si myslím, že to je veľmi zaujímavý údaj, ktorý asi poteší veľa ľudí. Môžeme sa baviť aj o tom, že je to čínsky skúter a o predsudkoch voči čínskym strojom, ktoré ja sa priznám som tiež mal, až pokým naozaj mi Vouch alebo respektíve ľudia z Gorexu, ktorým ďakujem aj za zapožičanie tohto stroja, ktorí mi ich požičiavajú. Kým ich nezačali troška požičavať viacej a kým som ich troška viacej nepojazdil, a vlastne som nezistil, že keď sa chce, tak aj v Číne sa vedia robiť veci kvalitné. Neviem úplne povedať, ako to bude vyzerať po pár rokoch, to samozrejme asi nikto, ale momentálne sú minimálne táto značka a aj pár ďalších, to si už povedzme na rovinu, v takom stave, že ja by som sa naozaj nebal ísť do tohto skútru kvôli tomu, že to je čínsky skúter. A poviem tak, ako si myslím, bohužiaľ už je to tak, že Čína jednoducho vie vyrobiť stroje na úrovni európskej a azijskej svojej konkurencie a ak by som mal byť zlým prorokom, tak sa bojím toho, že je len otázkou času, kedy sa stane to, čo v autách, že jednoducho tie čínske značky to dokážu prevalcovať celé. Ale budem veriť, že sa tak nestane. Ale keď si vezmem, že čo dokážu dostať všetko do skútra za 3200 €, respektíve do toho GTčka, ktoré je ešte o trošku lacnejšie, tak si hovorím, že si to bude ostatným sa ťažšie konkurovať na to. Ale to sú aj iné čínske značky, takže to len taká moja vsúka, moja polemika. Rýchlo pridať, všade sa zmestím ako teraz. Jednoducho, to na skútri je v meste veľmi fajn a pri takomto počasí úplne ideálne. Za mňa super, že ako som ukazoval na začiatku, ten priestor pod sedadlom je v celku fajn na túto kategóriu a kubatúru. Škoda, že tam na vrchu je taká časť, kde by to mohlo byť ešte viacej hlbšie, ale malý nákup, taký nedeľný, rýchly, s tým zvládnete úplne bez problémov. Čo si som načrtol pri obhliadke o brzdách, chcem sa k nim vrátiť. 240 mm vpredu, 240 vzadu, sú fajn čísla. Dvojpiestík vpredu, jednopiestík vzadu. Treba povedať ale to, čo som vravel tam, že naozaj sú to brzdy, ktoré v meste stačia, ale naozaj, že tú silu tam netreba dávkovať a treba jednoducho tie páčky stláčať, pretože sú nastavené pomerne benevolentne a nástup je až hodne po tom, ako ich zamačknete. Takže budete potrebovať silnejšie prsty alebo na to, aby ste zastavili. Za mňa možno trošička taká nevýhoda, ale je to pre mňa hlavne prekvapujúce, že oproti tej GTčke je to úplne iné, pretože tá bola nastavená práve že tak, že tam to hrízlo. Tam naozaj som raz v garáži musel zastať prúčie a skoro som si vystúpil.
No tu keď prúčie, musím to naozaj stlačiť, aby som... A aj tak ešte idem a nezastavím na mieste. Takže to je taká vec, ktorá ma prekvapila osobne. A vec, ktorú teraz moc neukážem, ale chcel by som ju spomenúť, je osvetlenie, je to full LED, samozrejme, ale naozaj to svetlo je za mňa až naddimenzované a večer, keď ste mimo mesta, v meste vám svietia lampy, tam je to v pohode, ale keď ste mimo mesta, tak je to veľmi dobré svietenie. A nemal som vôbec pocit, že by som bol nejako obmedzovaný, alebo že by som musel obmedzovať rýchlosť kvôli svetlu. Videl som dobre do diaľky a fakt, že je to až presvetlené. A takisto treba spomenúť, že skúter je vybavený funkciou výstražného svietenia pri prudkom brzdení. Takže keď zabrzdíte, ako mne tu teraz pán pribržde a ja by som za ním prudšie brzdil, tak jednoducho ten skúter dá ostatným za vami najavo tým, že rozblíka celú diskotéku to, že brzdíte prudko a že chcete zastať. No vidíte, takto z miesta aj Mercedes som nechal za sebou. Čo chcete viacej? Čo chcete viacej od skútera? Takže aj tie bezpečnostné prvky, Čína na to myslí a veľký brat vás ochráni. Že ak by som mal celkovo ten skúter nejako zhrnúť, nejak o ňom porozprávať, za mňa v podstate nemá veľa slabín, čo je jeho asi najväčšia devíza. V ničom extrémne nevyniká, to je druhá vec, ale keď ho vezmem ako celok, tak ako som už spomínal, jednoducho za cenu, ktorú zaň dáte, dostanete skúter, ktorý vám to vráti tým, že je kompaktný, je malý, kdekoľvek sa zmestíte, kdekoľvek ho zmestíte, pomerne rýchlo a svižne vás hlavne v meste dovezie tam, kam potrebujete. A záleží to od vašej asertivity, kde sa všade obcháte, ale dovezie vás tam hlavne pohodlne. Dovezie vás tam pohodlne a bezpečne. Bezpečnostné prvky som spomínal. Spomínal som teda aj to, že tým svojim nastavením vám poskytuje super odozvu, super s vami komunikuje. Či ste v zákrute, či ste v takomto kruháči, ako ja teraz idem, úplne bez problémov sa nakloníte a viete si to vychutnať. Čiže veľmi, veľmi v pohode. Kopec úložných priestorov tu je. Viete si nastaviť predný štít. No, ja naozaj veľmi rozmýšľam, že nájsť tu nejaké negatívum je veľmi ťažké. A keď k tomu doplním vlastne ešte aj konektivitu, je tu USB-C port, tak si myslím, že nemáte veľmi nad čím váhať, ak nad tým skútrom rozmýšľate. No, môže vás subjektívne nebaviť jeho vzhľad, môže vám vadiť to, že má iba 8,5 kW, to je jeho asi taká najväčšia nevýhoda, ale ako hovorím, v meste to je o ničom. A ináč v podstate nemám vôbec čo vyčítať. Čiže naozaj si vychutnávam teda to, aj to prémiovejšie spracovanie je tu vidieť. Tu sú použité tie isté plasty a tie isté prvky, ktoré napríklad sa používajú na veľkých motorkách Vouge. Či už som mal 900, či už som mal 525, tak tieto tlačidlá, kolíska, ktorá tu je, tak jednoducho je to úplne to isté, ako bolo na motorkách. Čiže aj v tomto je to veľmi fajn. Takže ja by som sa asi pomaličky rozlúčil s tým, že za veľmi dobré peniaze dostanete veľmi fajn skúter, ktorého ja osobne by som sa nebál, aj keď je z Číny. Nože, vravím, ja by som sa takto vedel po meste voziť času a času, pretože je to neuveriteľné príjemné vozenie. Nič ma nebolí, nič ma nikde neťahá, som hbitý a mrštný.
a cítim sa jednoducho veľmi dobre. Ale vás už zdržovať nechcem. Ďakujem všetkým, ktorí ste to dopozerali až sem. Ďakujem všetkým, ktorí ste si to zapli. No a ak sa vám toto moje kecanie a kvákanie pozdávalo, tak dajte nejaký like, odber, alebo mi nechajte komentár, ja sa snažím odpovedať na všetky, pokiaľ viem a pokiaľ sú relevantné. Čiže ďakujem vám ešte raz za pozeranie, no a vidíme sa na budúce zase pri recenzii nejakého skútra alebo nejaké motorky. Díky moc, čaute.